Ďakujem veľmi pekne, dámy a páni, pozvali sme vás, pani premiérkou, z kraja roku, aby sme vám zaželali pevné zdravie, veľa invencie, šťastia, úspechov a samozrejme aj to, na čom my máme záujem, a síce, aby ste informovali občanov Slovenskej republiky o tom, čo robíme, aké máme úmysly, ale najmä, aké rozhodnutia sme prijali. A rád by som bol, aj keby ste, ak by sme prostredníctvom vás mohli zaželať úspešný, šťastlivý nový rok pre všetkých našich spoluobčanov. Toto stretnutie je dobrou príležitosťou, aby sme učinili to, čo predoslal náš pán hovorca, a síce, aby sme vám ponúkli obraz našich priorít v tomto novom roku. To kľúčové, čo chcem povedať, je moje presvedčenie, že rok 2011 by mal byť rokom zodpovednosti. A nie len na Slovensku, ale aj v celej Európe, ba aj v širšom medzinárodnom priestore. Myslím, že bola to práve nezodpovednosť, ktorá spôsobila dnešné problémy s dlhovou krízou, ktorá ohrozuje ekonomiky, ale aj našu spoločnú európsku menu. Výrazom našej zodpovednosti je to, o čom bude hovoriť najmä pani premiérka, že sme schválili úsporný štátny rozpočet, že na ministerstvách sme znížili stavy pracovníkov, aj keď to bolo a je bolestné. A výrazom našej zodpovednosti sú aj kroky v zahraničnej politike, keď podporujeme krajiny Západného Balkánu, Východného partnerstva, aby sa mohli tiež integrovať. Myslím si, že tento rok by sme mali ukázať vysokú mieru zodpovednosti, predovšetkým my politici, ale aj spoločenské elity. A ja verím, že vysokú mieru zodpovednosti preukážu aj naši spoluobčania, že sa nenechajú nabádať mnohými nezodpovednými ľuďmi k tomu, aby konali proti zdravému rozumu, aby žiadali od štátu viac, ako im štát môže dať. Vždy sme sa spoliehali a neraz to ľudia aj osvedčili, že dokážu byť zodpovednými. Neraz o mnoho zodpovednejšími, ako sme my, politici. Druhý zo štyroch bodov, ktoré chcem zvýrazniť, patrí vláde. Slovenská demokratická a Kresťanská únia demokratická strana chce byť silným, stabilným pilierom a oporou vláde Ivety Radičovej. Tak, aby sme práve v tomto roku mohli vykonať maximum z nášho vládneho programu, tak, aby sme mohli vykonať maximum z potrebných pozitívnych zmien. Pani premiérka a celá vláda sa po celý rok môže opierať o veľmi silnú, maximálnu podporu našej politickej strany. Tretí bod by som chcel venovať našim koaličným partnerom. Naše vládnutie môže byť úspešné iba vtedy, keď budeme pekne spolupracovať. A pekne spolupracovať znamená, že si nebudeme posielať odkazy cez médiá, ale každý problém, nedorozumenie, ktoré patrí alebo patria k normálnemu ľudskému životu, budeme riešiť trpezlivým dialogom. Želám úspech našim koaličným partnerom. Veľmi si želám, aby sme sa presvedčili, že predovšetkým spoločný úspech vlády bude úspechom aj všetkých našich politických strán. Keď bude úspešná vláda pani Radičovej, všetky štyri politické strany majú šancu na úspech v ďalších parlamentných voľbách. No a napokon po štvrté krátko chcem ísť dovnútra našej politickej strany. V tomto kalendárnom roku nie sú žiadne voľby, čo nám umožňuje sústrediť sa na stabilizáciu, ale aj obnovu našej členskej základne. Bude v tejto obnove dominovať náročnosť, otvorenosť, budeme sa usilovať získavať nových kvalitných ľudí, ale pozrieme sa veľmi dôsledne aj na základy náš predpis, na stanovy, pretože 10 rokov našej politickej strany nám dáva dostatok argumentov, aby sme tento predpis vylepšili tak, aby sme boli stranou ešte zaujímavejšou pre občanov Slovenskej republiky. Ďakujem veľmi pekne. Máme za sebou ťažký polorok vládnutia. Prevzali sme vládnutie po garnitúre, ktorá bohužiaľ občanom zatajila skutočný stav, v akom sa Slovenská republika nachádza a v akom sa nachádza náš štát. A preto nás čakali dve úlohy súbežne. Zostavenie štátneho rozpočtu za minulý rok a zostavenie štátneho rozpočtu na budúci rok tak, aby sme
pravdivo pomenovali stav vecí a mohli zodpovedne reagovať na situáciu. To, čo nás čaká a čakalo a čo chceme zvládnuť s podporou občanov, je zodpovedná politika, stabilizácia a príprava Slovenskej republiky a všetkých podmienok na naštartovanie ekonomického rastu. Priority SDKUDS sa premietajú aj do priorít vlády. Je to predovšetkým rozpočtová zodpovednosť, tvorba nových pracovných miest, boj proti korupcii, reforma školstva nášho vzdelávania, hĺbková reforma, príchod investorov a podpora malého a stredného domáceho podnikateľského stavu, zlepšenie podnikateľského prostredia a vymáhateľnosť práva, teda reforma justície a zvýšenie dôveryhodnosť občanov v justíciu a súdnictvo. Ja sa nebudem a nechcem schovávať za frázy. Je taký známy latinský slogan: ľud chce byť klamaný. Nebudem klamať. Pravdivo pomenujem, že nás čakajú ťažké rozhodnutia a že ich nerobíme s úsmevom a s radosťou. Ale robíme ich preto, aby o 2 roky už sme mohli konštatovať, že krízové obdobie sme zvládli. Že sa nám darí v tvorbe nových pracovných miest a že všetko naše úsilie môžeme koncentrovať na zlepšenie kvality života v Slovenskej republike. Ja som si plne vedomá, že sú to nepopulárne rozhodnutia. Ale nie sme jediná vláda, ktorá k ním musí pristúpiť, a nie je to alibi. Nezatvárajme oči, že sa Európska únia nachádza v epicentre krízy. Nezatvárajme oči pred tým, aké ťažké rozhodnutia a opatrenia robia súčasné vlády, reagujúc na nezodpovedné rozhodnutia svojich predchodcov. Dlhová kríza je dôsledkom hlbokého rozporu medzi politickými víziami, sľubmi a činmi a ekonomickou realitou a demografickou realitou. Áno, mohli by sme aj my sa správať lachtikársky, rozdávať z požičaného, pokiaľ nám ešte niekto požičia. Byť ľúbivý v sľuboch, zastierať realitu. Toto nie je naša politika. Ja neklamem a občanov klamať nebudem. Ďakujem veľmi pekne. Želám občanom, aby sme prežili pokojný rok. Aby sme si navzájom mohli dôverovať. Želám im aj trošku šťastia, to je pre život veľmi prepotrebné. A predovšetkým silné rodinné zázemie. Ďakujem vám veľmi pekne.